A z Čiech prišiel pán Peter Nikolajev, čo je, si myslím, že veľmi zaujímavé meno, pre možno aj náš divák videl viaceré jeho filmové počiny a veľmi sa tešíme, že sa k nám pridal. Samozrejme, snažíme sa, aby každý dostal priestor. Pán Nikolajev zatiaľ dostáva toho priestoru toľko, koľko má čas, a lebo naozaj sa z tej spolupráce tešíme, chceme ho využiť. A ako sa nám ho podarilo získať, sama neviem, asi tak, že ho vlastne tento projekt zaujal, prišiel do toho s veľkou pozitívnou energiou a mám pocit, že aj on sa z toho teší. Vlastne mám od neho veľmi pozitívny feedback aj na spoluprácu so slovenskými kolegami, ktorých doteraz natoľko možno nepoznal všetkých našich hercov a iné zložky, ale fakt ako vyzerá byť spokojný, tak dúfam, že s nami zostane.